Jedna jednoduchá stoická myšlienka ti môže okamžite zmeniť život. Pochádza od muža, ktorý sa narodil ako otrok a napriek tomu sa stal jedným z najväčších filozofov v dejinách. Jeho meno bolo Epiktétos a jeho učenie ti možno pomôže postaviť sa čelom tomu, s čím práve zápasíš dnes. Epiktétos je jedným z najdôležitejších hlasov stoickej filozofie. Učil, že odolnosť, schopnosť prispôsobiť sa, zotaviť a rásť cez ťažkosti nie je niečo, s čím sa narodíš. Je to niečo, čo si vybuduješ. A v dnešnom svete, plnom neistoty, môže byť takýto postoj cennejší než kedykoľvek predtým. Epiktétos sa narodil ako otrok v Hierapolise na území dnešného Turecka. Od samého začiatku nemal žiadnu slobodu, žiadnu kontrolu, žiadnu istotu v živote. Neskôr bol vyhnaný, žil v chudobe, prišiel o ľudí, ktorých miloval. No namiesto toho, aby ho to zlomilo, využil každú prekážku, aby posilnil svoju dušu. Jeho život sa stal živým príkladom toho, ako vyzerá skutočná odolnosť. Jadrom jeho filozofie je jednoduchá, no silná pravda. Sústreď sa len na to, čo môžeš ovplyvniť a príjmi to, čo nemôžeš. Nemôžeš ovplyvniť zápchu na ceste. Nemôžeš ovplyvniť, čo o tebe hovoria iní. Nemôžeš ovplyvniť, čo prinesie zajtrajšok, ale môžeš ovplyvniť, ako zareaguješ. Môžeš ovládať svoje nastavenie mysle, svoje rozhodnutia, svoj charakter. A tento posun od obviňovania sveta k ovládnutiu vlastnej mysle, to je to, čo buduje skutočnú odolnosť. Epiktétos raz povedal: Nie to, čo sa ti stane, ale ako na to zareaguješ, to je dôležité. Nechaj tú vetu doznieť. Nie je to len pekný citát, je to spôsob života. Prišiel si o prácu, odmietli ťa, čelíš bolesti, tieto udalosti ťa nedefinujú, tvoja reakcia áno. A keď tomu naozaj porozumieš, staneš sa neotrasiteľným. Odolnosť neznamená, že sa ťa život nedotkne. Znamená to, že si vyberieš svoju reakciu, že si buduješ vnútornú silu a že čelíš životu s jasnosťou, odvahou a pokojom. To je to, za čím stál Epiktétos. A to je to, čo sa od neho ty aj ja môžeme naučiť. A ak ťa zaujímajú praktické lekcie zo stoicizmu a bojového myslenia Miyamota Musashiho, nezabudni na odber. Ďalší obsah je už na ceste.